Takže čaute ľudia, moje meno je Evolver a ja sa tam ďalšie videa a toto video bude ďalšie let's play na hru The Forest. Mimo kamery som toho nespravil veľa, v podstate som spravil iba toto, že som dokončil toto poschodie, dal som sem schody a podlahu pre ďalšie poschodie, pretože sme nemali nič rozostávané a nechcem začínať nejaké veľké projekty mimo kameru. Takže v dnešnom videu si rozmýšľal som, že sme si išli pre Climbing X. Ako som už vravel, tak sa to tu od minulého videa veľmi nezmenilo. V podstate, ako som už vravel, som postavil iba ďalšie poschodie. Doplnil som nejaké zásoby v našom skladisku. Hej, dal som nejaké sticky, nejaké logy, nejaké roky, nejaké kamene. Ale to je asi tak všetko. OK, ale už sa môžeme vrhnúť na lokáciu, kde sa nachádza Climbing X. V podstate máme ísť do prava hore. Ja vám to zase ukážem v edite, kam máme ísť. Počkaj, zobral som si nejaké jedlo do zásoby. Zavri to, lebo tu teraz behajú vagabundi. Zavri to, dobre. Zoberieme si nejaké jedla a možno ešte nejaké mec, ktoré by sa nám mohli hodiť do zásoby. Práve keď už ich tu máme, zoberieme si dvoje mec. Jasné. Nejaké drinky, 3. Snacky asi veľmi nie, lebo jedlo si vieme jednoducho zabiť nejakého zajaca. Teraz ma zaujímalo, či toto môže jesť, či to už opravili? Neopravili, super. Zoberieme si nejaké toto generic meat, naplníme si water skin. Dobre, a ešte ideme o poschodie vyššie, kde si zoberieme nejaké bomby. A teda tuším, že sme tam mali mať bomby ešte. Jasné, či? Nie. Iba dynamity. Super, nevadí, zoberieme si nejaké dynamity. OK, zoberieme si ešte k tomu nejaký alkohol. Raz, dva, tri. Super, máme nejaké tie obvody. Máme obvody. Nemáme obvody, nevadí. Obvody si niekde nájdeme. Takže ja si teraz dám, že mapu. A pôjdeme na miesto, kde sa nachádza Climbing X. Super, OK, ideme tam. Že by už sme boli tu. Niekde by to malo byť. Tu niekde by to malo byť. Mali tu byť také stany a korytnačka mám ten? Mám turtle shell. Mal som si doma postaviť ďalší water collector, lebo tí sa vždycky zídu. To nevadí. Ačka, to som už prešiel. Takto. Káš. Tu niekde by to malo byť, ale zatiaľ to nevidím. So once you've got the map, you want to head to this location right here. You'll find a few tents laying around. A tu žiadne stany nevidím. Či? Vidím, ale o tom neviem. Musia tu byť. OK, takže fail, zistil som. Čau ti všetci. Oh, tu je kanec! Tu je kanec? Toho musím si hneď zabiť, počkaj, štierka. Tu je kanec? Dobrý. OK, kanec? Nechaj ma teraz.
Som si zabil kanca, hej, večeru som si zabil, tak ma nechaj. Škaredá, plešatá. Edová mamka. Zomri, ty jedna plešatica. Dobre, ďakujem. Poď preč. Zavadziaš mi v zábere. OK, ale sú tu ďalší... Mutanti. Domorodcovia, vagabundis prostitupy. Ktorí mi budú otravať život, či sa mi to páči alebo nie. Proste už sa s tým musím zmieriť. Či od nich nebudem mať pokoj. Asi nikdy, pokiaľ túto hru budem hrať. OK, takže stiahni ho. Teda zober si meso. Počkaj, najed sa, lebo už ti píše, že... Nemôžeš carryovať. OK, eat. Treba sa... Oh, ja chcem hlavu. Okej, okay, ja idem domov, hej. Teraz hneď idem domov, mám ravím. S touto hlavou a dáme si ju na postel, alebo tak kde. OK, a čo som chcel povedať je, super lieky, že máme taký problém, pretože zistil som, že v jednom update premiestnili Climbing X, ale už nie je tam, kde som vedel, alebo kde som videl, že je. Takže tak na hovno, nevadí. Ale my si zoberieme našu kančiu hlavu. Zabil ste niekto vo foreste kanca? Asi hej, keďže tam je kanec. Tuším, že som ho už niekde videl. Tuším, keď sme s prípadom robili ten šiestu časť forestu, druhú sériu. Tak tam sme mali špeciál, zimný špeciál. Boli v zime a tam tuším boli kance. A nie som si celkom istý. Tuším, že v zime boli kance, v tom zimnom biome. Ktoré je niekde tam. OK, ja to by som tiež nejaký chcel vyskúšať, pretože po novom môžete pomocou Turtle Shell môžete pomocou Turtle Shell sánko. Čože, dajte mi už pokoj. Jak sa by ste ma zabili, hlavne teraz, keď mám to, čo mám. Tuto hlavu, kanca, jaké mu dám meno? Neviem, bude sa volať Dušan. Čau Dušan, ako sa máš Dušan? OK, toto je kanec Dušan. A dáme ho vedľa Bambiho, hej, ale dobre. Vedľa Bambiho máme v tom obývačke, tam je na stene Bambi. A vedľa neho bude Dušan. Dobre, no ale chcem sa povedať, že teraz sa nachádza tá Climbing X v tej jaskyni ako modrovka, ktorú sme získavali horko ťažko. Takže som zvedavý, ako si získame, alebo či si získame Climbing X, ale skúsim to rašnúť. Keď tam potom hore budú ďalší mutanti, takže budeme potrebovať armor. Dosť armoru. Nejaké šípy si vyrobíme ešte. Horiace šípy. Počkaj tu. Aha, tu je Bambi. A vedľa Bambiho dáme... decorations... Head trophy. Dáme ho... Takto. Dobre. Počkaj, to sme ho dropli. Bambi, či Dušan. Prosím. Čau Dušan. Duša na Bambi. Super. No, daj si... Dobre, ďakujem. OK, my sa asi ešte vyspíme. OK, vyspíme sa. A čau, dobrú noc Dušan, dobrú noc Bambi. OK, vyspíme sa a teraz... Zed, vyspí sa. OK, ulož si to radšej. Máme day 56, super. Deň 56. Dobre si pokrytý krvou, smedný a hladný. OK, dajme si, máme pri sebe nejaké med, jasné, že máme. Eat, super. Ďalej, zjedz si toto. Toto si zober. A toto... Ktoré je teraz jedle?
toto. Dobre. Dobre, zoberme si ešte, počkaj, ryby. Opravia sa ryby, keď si ich zoberiem, lebo jasne, v pohode. Ok, zober si, lebo oni zvykli byť tak, že, teda, také majú to zabugované, že keď hoď je to jedlo skazené, a hoď je to jedlo skazené, tak keď ho zoberte do inventáru, tak sa opraví. Teda aspoň v angličtine to tak majú, lebo minule som skúšal zo srandy češtinu, a neviem prečo, tak keď som to, mám full, ten water skin mám full. Tak keď som to zobral, tak sa to proste, nedal sa to už jesť. OK, ale ja si zoberiem, teraz pôjdeme ešte k tým kontajnerom, dúfam, že nespadneš. Čaute kamaráti, ako sa máme. Pôjdeme k tým kontajnerom, aby sme získali nejaké tie obvody, aby sme si mohli vyrobiť bomby, keďže tam, kam ideme, budú armzy a budú tí mutanti, armzy, legzy a všetko, Virginia. A plánam to robiť tak, že najprv teda rašneme tú prvú polku a potom tam keď vylezneme po lane, tak tam sú ďalší a tých už nejako vykillujem. OK. Len dúfam, že teraz ku mne nepríde žiaden mutant ani nič, lebo to by nebolo pekné. OK, jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Keď máme ich 5, rob si bomby. Dobre, sme v pohode ešte, zobrali sme si nejaké dlho zásoby, zobrali, ja si myslím, že už môžeme ísť tam, kde získame tú climbing X, a tu je ešte jeden, 6, drink, super. A v podstate neviem, čo som to už vravil, ale bude to tá jaskyňa, čo bola pre našej base v druhej sérii. Oh shit, už sú tu zase naši neprve kamaráti, samozrejme, my by sme im neoblížili, keby oni neoblížovali nám. Ale ak sa nemýlim, už by sme mali byť na mieste, pretože tu sa mi zdá, že som videl kokpit lietadla, áno, videl som kokpit lietadla. Bambi, super, Senka sa hodí. Senka sa hodí, hlavne Senka, čo prebehuje cez... Behaj. Srnka sa hodí a hlavne taká, ktorá prebehuje cez kamene. Zomri, 3, bereš 3. Na tretí. Tretí netrafím, takže nie. Boom, super, máme ju. Ale sú to aj naši kamaráti domorodci, takže rýchlo ju stiahni z kože. A okej, zober si... Okej, super. Ináč v blízkej budúcnosti by som chcel zabiť žraloka, ale keďže sa mi ho podarilo v tejto hre stretnúť iba raz, tak si nie som myslel, ako to spravím. Aby som si mohol spraviť ako výstavku v našej obývačke, keďže tam máme Bambiho a Dušana. Dobre, skvelé, my sa už blížime. Áno, toto je. Super. Kopec zajacov tu je. Nevadí. Dobre, my sa najprv najeme, alebo to spravím až potom, no, aj si takú rybku. Rybky sú zdravé. Rozmýšľam, že si mám vernúť tento ten... ten deer skin. Zober si torčku a ideme na to. Dobre. Tu nám budú dve jerrycany. Jasné, jeden, druhý, a už mám full. Koľko máš dve tie, super, takže use. A tak, super. Dobre, a teraz sa regeneruj si staminu, zober si nejaké tie drinky, prečo nie. Do zásoby a ideme na to, rána, blablabla. Super, ja len pevne dúfam, že to zvládneme a že... A už tam je pigment, či kalmen, či jak sa volá. Ten veľký tušný fetý pilov. A ja si nesam istý, kam mám ísť. Počkaj, tu. OK. A toto musím odbachnúť, super. Zabiť tohoto na mutanta. Nejaké už nemám kosti ďalšie.
Babetka sú z Lost v minulom dieli ma proste zabilo babetko potom ako som porazil Armzy. Ja nič nevidím. Ja nevidím, kde sú babetka. A to je ešte nebezpečný. Tam sú dva kamene. OK, takže ja si myslím, že sa nebudeme zaoberať tým lootom, čo je tam. My si rovno zoberieme explosive a hodíme ju tam. Dúfam, že správne. OK. Prejdeš to. Ja sa čakám, despavne sa to. Super. Poď dole, to som aj nemusel ako liest oficiálne, to nie, no, nie, a hore nelec, aaaah. Dobre. A v podstate pretože teraz ideme inakadiaľ, ako by sme, tu vylez. Ako by sme išli vtedy, tak tu nebudú tí ďalší mutanti, teda aspoň dúfam, že tu nebudú nejakí iní ďalší mutanti. Ale tí, ktorých som myslel, tu nebudú, a super náboje do zbrane. Fotka nejaká, kde je krížik a krížik, netuším, čo tie krížiky znamenajú. No, nevadí, teraz sa kosisa prejdi ďalej. A okej, a tu už mi to tu už sa mi to javí povedomé, ten strop. Áno, a tam to je. A to sú mutanti a babetka. Jej, babetka. Aj, ani som netrafil. Som myslel, že môžeme zliesť dole. Daj si katána. Katána. Pobi ich. A nechaj ma. Poď prečo od babetie radšej, pretože babetka sú zlé. Ty ešte žiješ, ak som ťa zabil, už si. Už nestávajte radšej ani. Neoplatí sa vám to. OK, zober to. Mali by sme ju tu mať. Áno, máme ju tu. Super, ďalšia zbraň do zbierky. Poď preč, ak ťa zabijú babetka, tak ja sa naštvem. No, tuším, nie je nič. A teraz ako sa stadiel dostať? Zober si baterku, ale toto tu vyzerá nádherne. To prostredie je tu nádherné. OK, zles dole. A dúfam, že sa aj vymocem. I keď počkaj, tam som sa mohol ich nedostať vonku, čo? To sú kufre. OK, kašľa na to. Vylezme naspäť hore a tam sa dostaneme už teoreticky hneď hore, ak sa nemýlim. Tuším. Hneď sa ako dostaneme vonku. Neviem, či pôjdeme tým istým, skáva sme prišli, pretože tam máme tých kaumenov, či ak sa volajú, tých fetipilovov a to všetko, ale uvidíme. Uvidíme. Babetko. Babetka. Áno, tuto vylezieme hore po tejto stene. Zober si climbing axe, equip. A Ečko. Čo, počkaj. Som sa zľakol. Už ma prestaň otravovať, konečne chcipni, ty svine. Prosím, takže sa nepostel aj ty. OK. Ečko? OK. Zaujímavé, že sa drží iba jednou rukou, aký musí byť silák, aký musí byť silný. Dobre. Katána, a teraz by sme sa teoreticky mohli dostať vonku z tejto diery, ak sa nemýlim. Ahojda, ja sem Mirka, nemám staminu. A nepremiestnili ju nakoniec, len tá mapa, lebo som totiž to pozrel jedno video. A aby som prišiel na to, kde sa nachádza. Ako sa k nej dostať, a tá mapa bola nejaká divná, on tam mal nejakú divnú mapu. A proste som bol na tom mieste. A nejako sa tam nezobrazovalo, tak som si myslel, že ho premiestnili. Ale v skutočnosti je stále na tom istom mieste, ako bola aj predtým. Nepadaj, super. A tu už by si mohol vyliesť hore. A ak to vidie niekde. OK, fú, nevyzerá to, že by to malo mieť niekde pred našim domom, pretože to by ma trošku naštvalo. Keby som zistil, že v podstate je to pri našej hlavnej bezke, ale zase by ma to aj potešilo, že nemusím ísť dlhú cestu domov.
Uvidíme, už si svoje baterku, nech ušetriš baterku, to dá zmysel, áno, schovaj si baterku, aby si ušetril baterku. Prečo nie? A... Káž ma, pa. Nakoniec to tu je. Ja som nevedel nájsť proste, ja som tu bol predsa. Ja som tu presne bol, a to tu nebolo. Ó, ja som asi slepý, nevadí. Nevadí, ja som tie stane vážne nevidel. Okidoki, už sa blížime pomaly, ale isto k domu. Už vidím našu väžu. Náš, Big Bang Tower? Nie, musíme dať nejaké meno tej väži. Naša Wiz Khalifa, či ak sa volá tam tá väža. Najvyššia väža na svete. Mia Khalifa asi, ne? Neviem, netuším, ak sa volá nejak Wiz Khalifa, alebo nejak tak. A chcel by som aj tú väžu nejako posvetľovať, pretože sa mi to hrozne páči, a ono... že asi to priťahuje ich pozornosť, ale to mi nejako nevadí, keďže potrebujem gosti. Ja mám tie steny, mám ten plot, ktorý ma od nich chráni. Takže to mi nejako nevadí, ale... to vyzerá úplne nádherné, keď to svieti. Super. OK ľudia, ale to by už bolo pre toto video všetko, keďže už nahrávam celkom dlho. Vracam lieky. Takže ak sa mi to páčilo, dajte like, ak ste ešte nestihli, tak dajte odber. A my sa uvidíme na budúce. Čaute.